Séria GPX mládeže začala 8. mája na Západnom Slovensku šachovým festivalom detí a mládeže v Skalici v priestoroch jedálne základnej školy na Strážnickej ulici. Logiku, umenie kombinovať a strategicky predpokladať si vo vzájomných partiách postupne vyskúšalo 64 šachistov, z toho 21 dievčat. Hráči prišli na šachový festival nielen zo Západného Slovenska, ale aj zo Žiliny a Veseli nad Moravou. Priamo zo Slovenska sa zúčastnilo 20 detí. Počtom v prevahe 15 boli žiaci zo súkromnej základnej školy. Niektorí boli zbierať vôbec svoje prvé šachové skúsenosti a každý si za svoju snahu odniesol malý darček. Víťazom turnaja sa stal hráč Ján Dzivák z Lokomotívy Trnava.